Ahojte, vítajte na mojom kanáli eFanatik a spoločne s mojou priateľkou Mary tu máme pre vás zaujímavú recenziu na Ninebot E2 Plus verziu 2.0. Ona sa už na to neskutočne teší, ako vám porozpráva benefity a možno, že aj také menšie úskalia tejto kolobežky. Ak som vás zaujal, tak práve teraz začíname. Kolobežka Ninebot E2 Plus verzia 2 mi prišla z českého e-shopu segwaystore.cz. Ja im veľmi pekne ďakujem za možnosť a príležitosť otestovať nielen tento Ninebot, ale aj ostatné produkty od spoločnosti Segway a Ninebot. Segway Store patrí do portfólia značky a skupiny GSI Distribution, ktorí sú výhradným dovozcom pre Ninebot, Segway výrobky pre slovenský a český trh. Majú veľmi peknú webovú stránku, takže odporúčam vám sa na to pozrieť. V popise nájdete odkaz práve na túto kolobežku. No a nech úplne nekecám zbytočné blbosti, pretože ja som túto kolobežku netestoval, tak si pozvem svoju priateľku Mary, nech vám ona okomentuje a povie hlavné veci, čo sa jej páčia na tejto kolobežke, pretože sme si spolu zajazdili a trošku sme sa o tom aj porozprávali. Nože súčasťou testovania je aj interview s mojou drahou polovičkou o tom, ako sa jej jazdí na E2 Pluske. Nuž Mary, čo na to hovoríš? Nie je to kostitras? Keď je takýto pekný asfalt, tak je to veľmi príjemná jazda. Vyskúšala som síce asfalt, ktorý už mal niečo čo to za sebou a vtedy to bola taká, no nazvala by som to, je to jazda s masážou. Trošku vás to vymasíruje od prstov až cez nohy, ale po takejto krásnej asfaltovej ceste to je veľmi príjemné. Inak to si veľmi decentne povedala s tým vymasírovaním, ale dá sa s tým asi aj súhlasiť. Trošku keď sme išli z parkoviska smerom hore do kopca, do takého mierneho kopca, tak som videl, že si mala celkom problém to výjsť takmer. Bála som sa, či to vidiem na tejto kolobežke bez problémov, alebo sa budem musieť odraziť. A bola som pripravená, že s tou jednou nohou si trošku dopomôžem, ale nakoniec sme to zvládli. No to som videl, hej, ako bolo to vidieť, že ten motor sa rozhúčal. Ja som prekvapený, pretože ty máš hlboko pod tú maximálnu nosnosť a aj tak to robilo problém, čo je vlastne 300 W motor a v píku a na športe, to podotýkam, že si to mala v športe. Aj napriek tomu si mala vlastne celkom problém. Akože si vyšla, ale čakal som, že to bude o mnoho jednoduchšie. Tá predchádzajúca verzia E2 Pro, tak tá išla podstatne lepšie, to som si všimol, keď som išiel s tebou, že? To ja som si všimla, či bol nejaký kopček, alebo nie, to išlo krásne, plynule celý čas. Ale pri tejto, keby si bol na mojom mieste, tak z toho kopčeka ideš opačným smerom. Asi tak. Ale inak, ako sa ti jazdí na tom? Nemáš to moc úzke, lebo dosť sú to úzke rajdy. Sú to asi najúžšie rajdy na kolobežke, aké som doteraz kedy videl. Akože sú užšie, ale v zásade mi to až tak nevadí. Čo mi skôr vadí, alebo mám taký pocit, ja mám trošku na ženu väčšiu nôžku, je to taká, že 40-41, ale mala som pocit, že som si musela zvyknúť, ako mám našľapnúť na túto kolobežku, lebo prišiel mi to hrozne malý priestor na moje nohy. Čiže neviem, tam akože keď má niekto väčšie labky, tak asi sa tu veľmi nezmestí. Vieš čo, v tomto ti možno, že budem aj oponovať, pretože som ja na tejto kolobežke stál aj na podobných kolobežkách a ono si len potrebuješ zvyknúť na to, akým spôsobom si musíš tam uložiť nohy. Keď ich budeš mať uložené úplne rovno a budeš mať vystreté kolena, čo je aj úplne najhorší spôsob vedenia kolobežky, tak tam tie nohy proste nedáš. Ak ich budeš mať takto, ako máš ty, a to isté by som urobil v podstate ja, len asi jednu z tých nôh by som mal trošičku viacej v boku, tak by to až taký problém podľa mňa nebol. Skúsme ešte tie smerovky, tie ma zaujímajú. Skús to pustiť. No, sú skvelé. No, celkom dobre to vidno. Daj si ešte raz ľavú. Celkom to dobre vidieť, aj keď som úplne za tebou. Ty si celkom úzká v pase, takže teba je vidieť. Horšie by to bolo so mnou. Keď som tam stál ja, tak neviem, či tie smerovky by boli vidieť. Ja by som radšej bol za to, keby tie smerovky boli na úplne inom mieste. Ale skvelé, že tie smerovky je nie len že vidieť, ale aj počuť.
Áno, to je hlavne informácia pre teba s tými smerovkami, aby si vedela, že keď už si ukončila ten smer, kam si chcela sa vydať, aby si to proste vypla. To je pravda. Na bicykli mám síce smerovky, ale nepípajú a už sa mi neraz stalo, že som išla ďalší kilometr so zapnutou smerovkou. Čo sa tuto nemôže stať. To určite nie si sama, mne sa to stáva pravidelne a to je škoda, že sa to bude automaticky nevypína, lebo niektoré Nineboty sa automaticky vypínajú, tie smerovky, ale už len ten zvukový efekt ti napomína to, že by si proste mala niečo s tým robiť. A to je podľa mňa super. No a čo ten displej, pretože mne sa zdalo, že ten displej nie je bohviaký. Čo na to hovoríš? Teraz si budem oponovať zase ja. Či pozerám cez okuliare, alebo popodne. A hoci máme dnes dosť silné slnko, ja vidím, že všetky detaily, ktoré tam potrebujem vidieť. Vidím tu jazdný režim, rýchlosť, stav baterky, bliká mi tu dokonca aj Bluetooth a je to veľmi dobre viditeľné. To ma veľmi teší inak. Aj s mňa. týmto. Lebo na prvý pohľad, keď som to rozbalil a išiel som s tým robiť prvé video a natáčať tie základné parametre, včetne displeja, tak som mal pocit, že ten displej bude úplná katastrofa, ale úplne si mi teraz zmenila môj názor. No to je tiež celkom dobré. A čo brzdy? Brzdy sú dobré. Ja som spokojná, pekne plynule to brzdí. Za toto dávam palec hore, ale ak už mám dať minusový bod, tak je to ten chýbajúci tempomat. Lebo síce na tejto kolobežke nespravím tak veľa kilometrov, ale to už ku koncu to je nakratšie do ruky. Aký bol teda dojazd? Šli sme predpisovo a v podstate aj predpisový dojazd sme dosiahli. Mary má približne o 40 kg menej ako ja a už ako spomínam dosť často v posledných videách, vážim približne 108 kg. Šli sme teda na športe a len pri rýchlosti 25 km za hodinu s krátkými prestávkami kvôli kamerám. Dojazd bol 17,1 alebo 17,2 km. Aplikácia ukazovala ešte viac ako 3 km dojazdu, ale viete, aký to je dojazd, už len takou lenivou rýchlosťou. Čiže dá sa povedať, že dojazd je taký, ako uvádza výrobca. Nuž a spolu sme absolvovali takmer 20 km range test. Pohovorili sme si o veľa veciach a ja by som to rád zhrnul, Mary, ako sa ti táto kolobežka páči, respektíve chcel by som počuť tvoje benefity, prečo sa ti páči tá kolobežka, aby sme to tak nejako rozobrali ešte detailnejšie. Určite prvý a hlavný benefit je samotná váha tej kolobežky. Je neskutočne ľahká, spratná, kompaktná. To je ideálne práve keď chcete ju využiť či do mesta, na poštu, do potravín, niečo takéto kompaktné potrebujete. Veľmi sa mi tu páči aj samotný displej, ktorý je veľmi dobre čitateľný, aj na slnku. Samozrejme, asi najlepšie smerovky, aké som mohla očakávať. Blikajú, sú viditeľné, ja ich nezabudnem vypnúť. A celkovo táto kolobežka je veľmi taká šikovná. No, má 16 kg, maximálnu nosnosť 90 kg, ja to prešvihujem takmer o 20 kg, takže to ani nebudem nejako riešiť. Keď sme išli spolu, ja som videl, keď si házala tie smerovky a bolo to docela pekne aj za tebou, aj pred tebou vidieť, ale obávam sa, že ak by si na to sadol nejaký silnejší, menší chlap, alebo neviem, niekto objemnejší, nie som si istý, či by to bolo vidieť, pretože tie riadidlá sú relatívne úzke. Ono podľa mňa je táto kolobežka robená pre ženy. Nech sa na mňa žiaden chlap neurazí, ale tie riadidlá sú najúžšie, aké som ja na kolobežke videl. Pre mňa sú totálne nekomfortné. Ja som relatívne veľký, vysoký chlap, ktorý má 190 cm aj s teniskami. Mary má približne 175 cm aj s teniskami. Takže aj je o mnoho užšia ako ja. Takže tam tie smerovky je vidieť veľmi dobre. Podľa mňa veľkým benefitom tejto kolobežky je prepojenie s aplikáciou. Ja som veľmi rád, že tieto Nineboty sa dajú perfektne prepojiť s aplikáciou a vidíte tam štatistiky baterky, akom stave sa nachádza. Viete si tam nejakých pár vecí nastaviť, najmä tú rekuperáciu, čo je super, že táto kolobežka má rekuperáciu. Mne sa takisto páči ten nabíjací port, ktorý je umiestnený hore, nie z boku alebo nie dole, takže nehrozí, že by vám to nejako robilo problém pri nabíjaní, ak by ste prišli zamočení. A hlavne tá kolobežka je v podstate vodeodolná, takže vôbec by som sa nejakým spôsobom nebal ísť za nejakého ľahkého dažďa
s touto kolobežkou, pretože mala by to zvládnuť. Má tam tie certifikáty úplne dobre zmaknuté. No a posledná vec, čo sa mi tu možno že páči, je to, že na jednej strane, áno, je to tvrdá kolobežka. Tá kolobežka sa vyslovene hodí iba na asfalt, ale nebudete musieť tu riešiť absolútne žiadny defekt alebo niečo s tým spojené. Hociaký servis, ktorý na iných kolobežkách je nutný, pretože sú tam dušové pneumatiky, tak túto odpada. Áno, je to čiastočne kostitras, ale ak máte dobrý terén a viete, že pôjdete jazdiť iba dobrým terénom, tak táto kolobežka stojí za zváženie. Povedali sme si teraz nejaké bonusy, čo má táto kolobežka, ale mňa by Mary zaujímalo, čo sa ti nepáči na tejto kolobežke. No, v prvom rade to je chýbajúci tempomat. Na začiatku mi to nikdy nevadí, ale už keď sme sa blížili ku koncu a mala som tých takých 18-17 km za sebou, tak už som cítila v tom zápesti taký ten tlak, že je to skoro na krč. Ono asi to vyzerá tak, že tá kolobežka je vyslovene na krátke presuny. Povedzme, idete, ako si na začiatku povedala, idete na poštu 3 km naspäť alebo 2 km, vezmete si niečo, vrátíte sa domov. Toto nebude nejaký dobrý a pohodlný partner na dlhšie trasy. No a ešte nejaké negatíva alebo niečo, čo ťa tu mrzí na tej kolobežke? Samozrejme, mne osobne veľmi nevyhovoval ten našľap, že mi prišiel taký veľmi úzky. Mám 40 jednotky, tak musela som si tu nájsť uhol, ktorý mi vyhovoval v tom, keď som na nej stála. To bola pre mňa tiež tá nevýhoda. Ja s tým súhlasím, pretože pri takýchto menších kolobežkách človek si potrebuje nájsť určité miesta, určitý priestor, ako poskladať tie nohy, tak aby sa mu jazdilo hlavne pohodlne a hlavne bezpečne. Toto pre vysokých ľudí takisto nebude, lebo je to celková malá a spratná kolobežka. Je ešte niečo, čo ti tu vadí vyslovene? Nie je to vyslovene, že by mi to vadilo, ale napríklad pri kolobežke E2 Pro som mala ten problém, že ako náhle som si chcela zmeniť jazdný režim, musela som vždy zastať, prepnúť si jazdný režim a zase sa rozbehnúť. Tuto tým, že tie riadidlá sú užšie, zistila som, že to viem urobiť aj za jazdy. Samozrejme, spomalím na nejakú tú minimálnu rýchlosť, aby som sa nebala pádu, ale viem si to dokonca aj z toho, keď mám ruku na gripe, palcom dočiahnem na ten displej, aby som si prepla, dajme tomu, z ekorežimu do športového režimu. Takže toto je asi jediná výhoda tohto displeja, respektíve toho, že sú tu takto úzke riadidlá. To, čo mi trošku vadí, sú aj samotné tie kolesa. Sice ja ako žena na jednu stranu veľmi ocením, keď nedostanem defekt a nebudem musieť riešiť gumy počas nejakého toho výletu do mesta, ale pokiaľ nemáte vyslovene dobrý terén, dobrý asfalt a máte na nejaké nerovnosti, tak je to naozaj kostitras. Je to, nie kostitras. Príjemne vás to vymasíruje od dlaní až po členky. To je tá ľahšia verzia toho, keď ja hovorím, že je kolobežka kostitras. Je to samozrejme svojím spôsobom nevýhoda, ale výhoda to môže byť pre ženu ako je Mary, ktorá nevie veľmi servisovať veci alebo nechce vôbec riešiť to, že by mala riešiť defekty. A pre koho je to otravné a nevadí mu to, že tá kolobežka bude tvrdšia a bude v nejakom meste sa pohybovať vyslovene iba po dobrých cyklochodníkoch, tak tá kolobežka by mohla byť ideálna. No a tu sa dostávame k poslednej časti tejto recenzie, že pre koho by mala byť táto kolobežka určená podľa teba? Určite by som to odporúčila dnešnejšiemu pohľaviu. Oceníte kompaktnosť, oceníte váhu a jednoduché prenášanie. Zároveň nebudete musieť riešiť defekt a takisto by som to odporúčila aj mladým ľuďom. Dajme tomu, máte tínedžerov 17-18 ročných, ktorí sa potrebujú v rámci svojich kamarátov previesť z bodu A do bodu B, po meste a podobne. Toto je ideálne, keďže nejde rýchlo tá kolobežka naozaj. A v podstate nie je ani drahá táto kolobežka, takže toto by mohol byť ideálny prostriedok pre začínajúcich kolobežkárov alebo kolobežkárky a najmä podľa mňa pre ženy. A myslím si, že to by bolo všetko, čo sme chceli povedať na recenziu pre kolobežku Ninebot E2 Plus verzia 2. Ak máte nejaké otázky k tejto kolobežke alebo chceli by ste sa niečo iné spýtať, určite mi zanechajte komentár. Ak sa vám video páčilo, tak budem rád, ak mu dáte like a moju tvorbu podporíte odberom tohto YouTubeového kanála. A vidíme sa spolu pri ďalšej recenzii, pri ďalšom videu, nech to už bude čokoľvek. Čaute. Čaute.